Čaute priatelia, tak posledné video malo naozaj veľký úspech, ale cítim aj na základe komentárov pod videom, že je potrebné niektoré veci objasniť hneď na začiatku a vyjadriť sa možno k niektorým veciam, ktoré zazneli aj v komentároch. Konkrétne teda ma inšpiroval jeden komentár, ktorý hovoril všeličo, ale konkrétne tá posledná veta, na ktorú som sa veľmi musel pousmiať. Keby to bolo tak jednoduché, tak by to robil každý. Poďme sa teda pozrieť, aké jednoduché je investovanie do DeFi. V prvom rade si treba uvedomiť rizika. Tých rizik je niekoľko a možno, že nie sú všetky, ktoré som tu uviedol, ale teda poďme jedno po druhom. Prvým rizikom, ktoré tam správne niektorí spomínajú, je impermanent loss, alebo dočasná strata. Je to strata v púloch, keď dávate napríklad pár dvoch kryptomien a ten pár dvoch kryptomien sa samozrejme pohybuje vo vlastnom cenovom nejakom rozsahu a samozrejme voči sebe majú tiež nejakú cenu. Hej? A keď jedna cena vlastne padá, druhá stúpa, tak sa vlastne rozídu a vtedy vlastne v tom púle, čo sa vám stane, je, že vy ste síce na začiatku dali dve kryptomeny, ale jedna z nich sa vlastne stratí, ne? Že premení sa, nie že stratí, ona sa premení na tú druhú, ktorú ste dávali v púle, pretože keď je záujem, ja neviem, keď dáte USDC Bitcoin, hej, vymyslím si, alebo Ethereum, a o Ethereum je veľký záujem, tak dojde k tomu, že jednoducho Ethereum sa zrazu z vášho púlu vypredá. A vlastne vybehne z toho rangeu a keď vybehne z rangeu smerom hore, tak sa vypredá Ethereum. To je prípad, že Ethereum strašne vystúpa cenovo. Alebo potom klesne smerom dole, teda to znamená, že cena jeho klesne úplne. A vtedy sa vlastne vypredá dolar, pretože jednoducho ľudia majú záujem predávať Ethereum za doláre. Vtedy vzniká vlastne impermanent loss, lebo keby ste držali aj na začiatku tých 50 a 50, povedzme, že ste dali presne 50-50 týchto kryptomien, tak by ste samozrejme mali vyšší zisk na konci. Ale je tam niekoľko možností, ako toto obmedziť, ale ja osobne beriem, že jednoducho ja ho nevnímam. Ne? Proste naučil som sa nevnímať impermanent loss. Ale OK, toto je naozaj na veľmi dlhú debatu. Dobre, potom ďalšie riziko je hack protokolu alebo nejaký smart contract riziko. No, bohužiaľ, kryptomeny sú de facto postavené na softvery. A softver sa dá hacknúť. Ako niekto povie, že nedá, hej? Akože Bitcoin sa nedá hacknúť. Zatiaľ sme neprišli na to, že by sa dal hacknúť, ale možno, že tam je niečo, na čo príde niekto nejaký genius a hackne aj Bitcoin. Áno, že je to veľmi nepravdepodobné po tých 13 alebo koľkých 14 rokoch jeho funkčnosti, ale môže sa to stať. A takisto sa to môže stať a mnoho pravdepodobnejšie je, že sa to stane na nejakom novom DeFi protokole, ktorý má neoverený, rokmi neoverený kód a môže dôjsť k nejakému hacku. Už sa to stalo v minulosti a môže sa dostať aj v budúcnosti. Ďalší problém je rug pull, to znamená, alebo nejaké projektové riziko, tak som to nazval. Je niečo o tom, že vlastne už tí tvorcovia toho protokolu majú dopredu záujem o tom, na tom, že vytiahnu vlastne peniaze z tohto decentralizovaného protokolu a proste zavrú to celé a odjedú s tými miliardami niekam na Bahamy alebo niekam. Čiže takéto riziko tam tiež je. Potom je volatilita a nízka likvidita. Sú to dve rovnaké, ale aj rôzne veci. Volatilita to máte aj u každých kryptomien, čiže keď investuje do krypta, musíte rád s volatilitou. U tej nízkej likvidity je problém v tom, že sa dá sa manipulovať cena v tom konkrétnom púle, ak máte dostatočne veľkú likviditu. A niektorí to dokážu. Dokážu vlastne manipulovať s tou cenou. Čiže
Samozrejme, tam je základ neinvestovať do púlov, ktoré majú nízku likviditu. Čiže ďalej, potom sú nevhodné regulácie. Áno, máme tu super štát s väčšinou ľudí a väčšinou populácie, ktorá je etatistická, ktorá si nevie predstaviť život bez štátu. Tu štát vie dokonale spracovať, dokonale vystrašiť. Vidíme to v podstate aj v posledných voľbách. Vystrašené obyvateľstvo sa najľahšie ovláda a urobia reguláciu, že vlastne DeFi zakážu. No, máte tam samozrejme niekoľko možností, čo s tým spraviť. Nebudem tu o nich hovoriť, myslím si, že o tom sa hovorí na mnohých iných kanáloch. Poviem len, že investície sú plachá srnka. A keď ich štát vyplaší, tak odídu. OK. Poďme ďalej. Posledným rizikom ste vy sami. Hej. Ako nekvalifikovaný investor. Čiže ak neštudujete samotné DeFi protokol, ak neštudujete všetky veci, ktoré si ukážeme ďalej, tak ste rizikom sám pred sebou. Hej. Vy ste svojim rizikom a toto je podľa mňa najväčšie riziko celého investovania do DeFi. Vy sami ste tým rizikom. Poďme ďalej. Čo by som čakal od vlastne investora, ktorý by teda začiatočníka v DeFi, hej, čo by vlastne už ten začiatočník mal ovládať a mal poznať? Mal by poznať koncepty blockchain, hej. Tu som dal niečo ako irreverzibilita transakcií, hej, mal by tomu chápať. Mal by chápať validácii, hej, že čo, ako to tam vlastne prebieha v tom blockchaine. Aby chápal vlastne aj tie transakcie a všetko, čo tam prebieha, čo robí, hej, to je úplne jasné. Potom by mal poznať základy technickej analýzy a vývoja trhu. Mám tu poznámku viesť ich, vyhľadať a čítať grafy. Čiže mal by vedieť nájsť si nejaký tool, povedzme TradingView, nájsť si tam svoj coin, hej, a vyhľadať si tam graf a chápať rôzne časové úseky a tie sviečky a všetko. Toto by mal, ten základ by mal ovládať. Hej. Nemusí byť úplný trader, hej, ale mal by chápať, ako sa čítajú grafy. Potom, dobre pozná fundamenty coinov, tokenov, do ktorých investuje. To je veľmi dôležité, lebo mnohokrát začiatočníci DeFi idú na zoznam púlov niekde, uvidia, dajú si zoradiť podľa najvyššieho APR a proste idú po tom coine. Väčšinou sú to absolútne shitcoiny a ich investícia pôjde do nuly. Hej. Čiže musí chápať, do čoho investuje. Musí chápať rizika za tým, ktorým coinom. Každý coin má svoje riziko. Ne? A ak do toho chce ísť, OK. Ale musí vedieť, do čoho ide. Ďalej, musí ovládať funkcie kryptopeňaženiek a samozrejme aj bezpečnosť za nimi. Nesmiete používať nebezpečné peňaženky, tak to nazveme. Musíte používať určite bezpečné peňaženky a toto musíte vedieť, hej, toto ako musíte mať v hlave, tú základnú bezpečnosť investície v krypte, hej, self-custody, ale keď už self-custody, tak s poriadnou peňaženkou, hej. Potom vie si získať a čítať informácie z blog explorerov. Toto je tiež dôležité, pretože mnohokrát si potrebujete pozrieť, ako zbehla mi tá transakcia, nezbehla mi, kde si to pozrieť, no tak na blog explorery. Potrebujete si pozrieť na tak, ako čo vás stála tá transakcia. Väčšinou to neuvidíte, akože vidíte maximálnu cenu transakcie v tej peňaženke práve, keď potvrdzujete, ale to nie je skutočná cena transakcie. Tá skutočná cena transakcie až po finalizácii vlastne tej transakcie na blog, ktorú vidíte na blog Explorery. Čiže toto je vhodné vedieť si pozrieť a orientovať sa. Takisto by mal ovládať bridging medzi blockchainami, aby si vedel preniesť, lebo mnohé tie púly sú na rôznych sieťach, na rôznych blockchainoch a človek si musí vedieť preniesť tie coiny medzi jednotlivými blockchainami. Nesiel by z toho vystrašený, mal by mať s tým nejakú skúsenosť. No a potom by mal mať dostatočnú likviditu, ale toto je relatívne. Ja vždy hovorím, začnite úplne s maličkou sumou. Pre niekoho je maličká suma $50, pre niekoho 100, pre niekoho 1000. Hej. Tak začnite s tou malou, ktorá vám nič nespraví. Vyskúšajte si, hej, všetky tie túly, všetky
všetky púly, ktoré chcete naozaj použiť, hej? Aby ste videli, jak sa to hýbe, hej? Koľko z toho získavate, prepočítajte si to, či získavate toľko, ako ste čakali, hej? Vyskúšajte si nastavovať tie hranice, o ktorých sme ešte nerozprávali a podobne, hej? Že tam je tých nastavení veľa a v každom DeFi protokole môže byť tie nastavenia trochu iné, každý tool vám poskytne niečo iné, čiže skúšajte si to na malej sumičke a postupujte, hej? Čiže toto je profil začiatočníka v DeFi. No a čo má teda vedieť naozajstný investor v DeFi? To je zase o úroveň ďalej. Ak už ste DeFi, tak by ste mali vedieť, aký je rozdiel medzi lendingom, yield farmingom a liquidity pool miningom. To sú tri základné veci, ktoré musíte vedieť. Musíte vedieť rozdiel medzi tradičnými a koncentrovanými poolmi. A tu sa vraciam k tomu, čo napísal ten pán na začiatku, mimo iného to napísal, že je fakt, ak zasmiať ju, že čím teda nespochybňuje krypto, v ktorom dokonca má zainvestované už dlhú dobu a väčšinu stále drží, ale tieto nezmysly, to je fakt liga ako, že 73% ročná výnosnosť. Tento človek nepozná koncentrované liquidity pooly. Princíp, nepozná. Pretože keby ich poznal, tak túto hlúposť nenapíše. Ne? Čiže musí vedieť, aký je rozdiel medzi bežným a tradičným a koncentrovaným poolom. Princíp korelácie assetov. To je ďalšia vec, ktorú potom musí chápať. To znamená, že je veľmi vhodné používať korelované assety, ako ich nájsť, ako si zistiť stupeň korelácie medzi jednotlivými assetmi. To je ďalší bod. Musí chápať impermanent loss, ten sme si nedávno tak jemne načrtli, čiže o tomto už nebudem hovoriť. Musí chápať skratky a výrazy ako TVL, APR, APY, musí chápať volumu, vzájomnému vzťahu týchto parametrov, ale aj zároveň aj v čase, ne? Že v jednotlivých intervaloch ako fungujú. Vedieť vyčítať z grafu support, trend a rezistenciu aj medzi altcoinami. To znamená, väčšinou, keď si otvoríte nejaký trading view, všetko máte z USD, hej, pár. Viete si tam nájsť pár aj s niečím iným, potom sú aj iné nástroje, kde si môže nájsť naozaj medzi pármi, ktoré v púloch niekedy nájdete, ktoré nie sú až také tradičné a musíte sa vedieť aj v takýchto grafoch orientovať. Hej. A vedieť si nájsť, OK, tak tu na počas mesiacu sa pohyboval tu a tu, a tu je nejaká ďalšia úroveň, kde sa môže dostať, tu to smeruje, hej, a podľa toho si nastavíte vlastne tie hranice. Dobre, poďme ďalej. Musíte si vedieť vyčítať z grafu, to som hovoril. Vedieť narábať so špecifickými DeFi toolmi. Sú naozaj, to už som tiež hovoril, že sú nejaké špecifické DeFi tooly, ktorými, ak ste nerobili DeFi, ešte ste s nimi, naozaj ste sa s nimi nestretli a musíte sa s nimi vedieť naučiť robiť, využívať ich vo svoj prospech. Je ich dosť, robím ich zoznam momentálne a budeme si ich rozberať jeden po druhom. Samozrejme, neviem, či to bude dokonalé, ale budem sa snažiť ich postupne rozoberať. Vedieť odhadnúť svoje schopnosti a toleranciu rizika. Toto je veľmi dôležité a súvisí to trošku s bodom s tým nekvalifikovaným investorom. Pretože ak neviete odhadnúť svoje schopnosti a neviete zniesť riziko, respektíve viete, že investujete do niečoho riskantného, napríklad do nejakého shitcoinu, do nejakého memecoinu, investujete $100, lebo je to pre vás, dobre, tak možno, že to vyletí 1000% alebo 10 000%, a možno nie, ale tak no, hej, tak potom OK, hej. Ale ak toto spravíte a pomaly odpadnete, lebo vám ste stratili tých $100, tak potom nechápete tú toleranciu a tú mieru rizika, ktorá je spojená s tým, ktorý s touto investíciou je. A proste nechoďte do toho, keď toto neviete. OK, no tak sa teda vraciam späť. Je to také jednoduché, že to môže robiť každý? Odpovedzte si na tú otázku sami. Ale samozrejme si zodpovedajte aj všetky tie body, ktoré som dneska povedal. A
Keď si dúfate, pokračujte ďalej. Keď nie, nie. Nebude mi to ľúto, budem a sledujte, ale radšej neinvestujte v DeFi. Čaute.